Srdečne vás vítame na jubilejnom 50. ročníku Medzinárodného folklórneho festivalu MIABA 2009 a 5. ročníka Festivalu európskej tradičnej kultúry. Ako každý rok sa nám tu predstavia folklórne súbory z domova i zo zahraničia. Môžete navštíviť i mestečko My a Vy, kde si môžete pozrieť nescenické programy a nakúpiť si v stánkoch s domácimi výrobkami. Prajeme vám príjemnú zábavu. Dovolte mi, aby som zvlášť srdečne privítal našich družobných hostí z mesta Flisa z Norska. Na čele s pánom primátorom chcem privítať predsedu samosprávneho kraja Trenčín, pána Sedláčka. Ako hlavného spoluorganizátora tohoto festivalu privítať všetkých, ktorí prispeli finančné radou, pomocou, podporou. Prosím pána predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja o výhovor. Vážený pán primátor, ctení hostia, milí priatelia folklóru a tradičnej kultúry. 50 ročníkov a viac ako 1700 účinkujúcich v tomto ročníku je úžasnou zárukou kvality, tradície a životaschopnosti tohto festivalu. Aj zahraničných účastníkov z 5 krajín verím, že sa im tu medzi nami bude páčiť a že sa sem budú radi vracať. Ďakujem za pozornosť. Delegát sekcie CIOF na Slovensku, pán Juraj Hamar. Dobrý večer. Vážený pán primátor, vážený pán predseda, vážení hostia, milí diváci, kamaráti, folkloristi, priatelia, pre mňa nesmiernou cťou, že v tomto roku môžeme privítať našich vzácnych hostí zo zahraničia z 5 krajín, z toho z 2 krajín poprvýkrát vôbec v celej histórii tohto festivalu. Preto mi dovolte, aby som privítal z Anglicka, poprvýkrát z britských ostrovov, prichádza Adlington Folk Dancers, folklórny súbor adlingtonských ľudových tanečníkov z malej dedinky na severozápade Anglicka z Adlington. Z Bulharska, z mesta Vraca, nedaleko Sofie, prichádza folklórny súbor Chemus. Z susednej Českej republiky prichádza takmer tradične už súbor z oblasti, čo by kameňom dohodil z Mijavy. A je to slovenský folklórny súbor z Kyjova. A z Uzbekistanu, z hlavného mesta Taškent, prichádza štátny súbor piesní a tancov rytmu z Uzbekistanu. Z Turecka, to si musím pomôcť, prichádza z mesta Gazianta folklórny súbor Veľmi Dinčerover Fen Lisesi.
Dovolte mi, aby som pri príležitosti 50. ročníka tohoto festivalu ocenil cenou primátora mesta Myjava 4 ľudí, ktorí sa dlhé obdobie v jednotlivých rozhodujúcich pozíciách, či v prípravnom výbore ako riadiacom orgáne alebo v programovej rade, ktorá je zostavovateľom programu, vymenili vo funkciách ich predsedov. Dovolte mi, aby som pozval na pódium pána Vladimíra Jurenku ako dlhoročného predsedu prípravného výboru nášho festivalu, pána Michala Maliarika, ktorý tento festival ako predseda prípravného výboru pripravoval 12 rokov, dlhoročného predsedu programovej rady Maroša Kosíka a súčasnú predsedničku programovej rady a podpredsedničku prípravného výboru Jarku Feriacovú. Myjavu 2009, 50. ročník folklórneho festivalu a 5. ročník festivalu tradičnej európskej kultúry za otvorený.